Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré naše zariadenie pripravuje do konca mesiaca mája. Hneď v stredu 17. mája organizujeme celookresnú súťaž pod názvom Zober loptu a nie drogy. Je to finálová časť vo florbale chlapcov, kde sa stretnú víťazné družstvá z obvodu Novobanska a z obvodu Žarnovice. Táto akcia sa uskutoční v telocvični základnej školy na ulici Fráňa Kráľa. V piatok 19. mája v základnej umeleckej škole na Novej Bani sa bude konať okresné kolo hudobnej súťaže Slávik Slovensko 2017 a posledná aktivita, ktorá nás v tomto mesiaci čaká, bude okresné kolo atletiky, ktoré sa uskutoční 24. mája v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici, kde sa stretnú chlapci a dievčatá zo základných škôl celého okresu. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie. Vážení občania a diváci televízie Panoráma, o tom, že v našom meste sa venuje veľká pozornosť aj športu, nemôže byť žiadnych pochyb. Veď len formou dotácie pre športové kluby a organizácie prispieva ročne mesto sumou väčšou ako je 60 000 eur. Vedenie mesta však venuje veľkú pozornosť aj využitiu mestského športového areálu v budúcnosti. Aj keď predsedovia jednotlivých organizácií a športových klubov dostali pozvánky, dovolím si aj touto cestou pripomenúť a súčasne ich aj pozvať na stretnutie, na ktorom bude predstavený projekt športových centier pre deti a mládež. Toto stretnutie bude už tento štvrtok, 18. mája o 15:30 obradnej sieny Dolného Kaštieľa. Je to skutočne zaujímavý projekt a predsedovia jednotlivých športových klubov a organizácií by sa ho mali zúčastniť aj vo vlastnom záujme. Do budúcnosti sa totiž predpokladá aj iná forma podpory športových organizácií v našom meste. Už najbližšiu sobotu, to je 20. mája, sa v kultúrnom dome našej mestskej časti Lukavica uskutoční v poradí už 7. ročník stolnotenisovej súťaže Lukavický pohár. Jeho usporiadateľom je naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovice a občiansky výbor tejto mestskej časti. Súťažiť budú jednotlivci, tak muži vo veku od 15 rokov, teda 15-roční a starší, rovnako tak ženy, 15-ročné a staršie, a podľa záujmu a možností organizačných a priestorových následne bude ešte súťaž v štvorhrách. Samozrejme pre tri najúspešnejšie dvojice sú pripravené medaily a pre troch jednotlivcov v obidvoch kategórií športové poháre. Súťažiť môžu vlastne všetci záujemcovia, okrem tých, ktorí sú registrovaní, a respektíve nemôžu súťažiť ani tí, ktorí hrajú súťaže oblastného zväzu na občiansky preukaz. Čo sa týka prezentácie, tá je v čase od 8:30 a je potrebné tento čas dodržať do 9. hodiny, pretože následne na množstvo súťažiacich bude vytvorený spôsob, ako sa bude systém tejto súťaže. Samozrejme, že za naše oddelenie aj za občiansky výbor mestskej časti Lukavica vás všetkých na túto súťaž srdečne pozývam. Samozrejme, že pripravujeme aj ďalšie podujatia, a to konkrétne už k Medzinárodnému dnu detí, ale o tom vás budeme informovať v najbližšom monitore. Ďakujem za pozornosť. Vážení diváci, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľnosti, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na tento rok si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre už tento týždeň od pondelka 15. mája do piatka 19. mája v čase od 7. do 16. hodiny, v stredu v čase od 7. do 16.30 a tiež v sobotu 20. mája
v čase od 7. do 11. hodiny. Tento týždeň môžete navštíviť klientské centrum, prevziať si rozhodnutia osobne do vlastných rúk a zároveň zaplatiť dane a poplatok, a to buď v hotovosti alebo platobnou kartou priamo v klientskom centre. Rozhodnutia odovzdávame len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia po predložení občianskeho preukazu. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Daň za psa bude vyrubená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená priamo na rozhodnutí. Takže tento týždeň od pondelka 15. mája do soboty 20. mája si môžete prísť prevziať svoje rozhodnutia na daň z nehnuteľnosti, daň za psa a poplatok za komunálne odpady na Mestský úrad v Žarnovici do klientského centra. Dovoľte, aby som vám poskytla najnovšie a najaktuálnejšie informácie z diania na našej základnej škole. Tak taká najdôležitejšia udalosť, ktorá prebehla v predchádzajúcom období, bola aktivita Škola v prírode. Naša škola prvýkrát sa zapojila a žiaci našej školy prvýkrát absolvovali Školu v prírode. Využili sme možnosť, ktorú sme dostali všetky školy na Slovensku z ministerstva školstva, a to je dotácie pre žiakov prvého stupňa vo výške 100 eur na žiaka, na pobyt žiakov teda v škole v prírode. Takže naši žiaci absolvovali týždenný pobyt na Liptove, a to od 24. apríla do 28. apríla pod dohľadom skúsených pedagógov a animátorov, ktorí podrobne vypracovali celodenný týždenný program s rôznymi zaujímavými hernými aktivitami. Samozrejme, žiaci boli v škole v prírode. Škola prírody nie je určená iba na to, že žiaci sa tam budú hrať, zabávať, budú mať rôzne takéto aktivity, ale v dopoludňajších hodinách sa venovali aj získavaniu nových vedomostí. Takže učili sa slovenský jazyk, matematiku, anglický jazyk, a to rôznymi inými netradičnými formami ako v škole. No a veľmi sa tešili na hodiny plávania. Veď aj keď sa naučili všetci plávať, štvrtáci, na konci septembra, tak žiaci nemuseli potom prekonávať strach z vody, ba tešili sa na rôzne súťaživé hry v bazéne. Okrem toho žiaci navštívili aj Demenovskú jaskyňu Slobody a tiež Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši. No a keďže to boli žiaci 4. ročníka a prvýkrát sa zúčastnili takýchto aktivít mimo domova, tak získali nezabudnutelné spomienky, ktoré budú u nich dlho pretrvávať. No potom ďalšie aktivity, ktorých sa zúčastnili naši žiaci. 24. apríla lesný závod pozval naše deti zo EŠKD do lesnej škôlky v Horných Hámroch. Pre deti si pripravili rôzne aktivity, poznávanie stromov, lesných plodov, lesných zvieratiek, no a naše deti zasadili aj nové mladé stromčeky. Za aktivity boli odmenení, dostali pekné darčeky. Za krásnu akciu týmto lesnému závodu v Žarnovici ďakujeme. No ďalšia aktivita sa uskutočnila 3. mája, a to bolo okresné kolo v malom futbale, McDonald's Cup. Našu školu reprezentovali žiaci 3. a 4. ročníka a obsadili 3. miesto. Dôležitá aktivita, ktorej sa zúčastnili naši žiaci 5. ročníka, boli primacie pohovory. 11. a 9. mája prebehlo, teda 9. mája prvé kolo, 11. mája druhé kolo primacích pohovorov. Celkové výsledky ešte nepoznáme, pretože niektoré školy zverejňujú výsledky prijímacích pohovorov po druhom kole. Dnes sa stretávame s niektorými výsledkami, niektorí výsledky zverejnili už po prvom kole, takže nevieme ešte
presne určiť, ako žiaci boli prijatí, tak aspoň ako sa posielali prihlášky. Na gymnázia bolo prihlásených 10 žiakov, je to aj v rámci prvého aj druhého kola. Na stredné odborné školy, teda štvoročné, bolo prihlásených 27 žiakov a na stredné odborné školy trojročné 6 žiakov. Jedna žiačka 9. ročníka, tým, že absolvoval 10 rokov povinnej školskej dochádzky na základnej škole, odchádza do pracovného pomeru, čiže využila tú možnosť, že nenastúpi do žiadnej strednej odbornej školy. No okrem iného, našu školu opúšťajú aj žiaci 8. ročníka, a to na gymnázium bilingválne ide jedna žiačka, na bilingválnu obchodnú akadémiu ide jedna žiačka, čiže bilingválne školy to sú školy s vyučovacím jazykom anglickým alebo francúzským, no a vlastne tam žiaci odchádzajú z 8. ročníka, no a tieto bilingválne školy majú 5 rokov potom. No a potom sme mali jedného žiaka vo 8. ročníku, ktorý ukončil 10 rokov povinnej školskej dochádzky a dovršil vek 16 rokov, no a tento odchádza na dvojročnú strednú odbornú školu. No, športové aktivity alebo aktivity v rôznych olympiádach prírodovedných predmetov dopadli pre našu školu nasledovne. Takže prebehlo okresné kolo biologickej olympiády, ktorej sa zúčastnili naše žiaci, a to veľmi úspešne. Na prvom mieste skončila Tereska Matušková zo 6. B triedy a na treťom mieste Jakub Šturek. Potom ďalej prebehlo druhé kolo vedomostnej súťaže Vedomic, ktoré poriada naše Centrum voľného času. No a druhé kolo, boli to vedomosti z oblasti slovenského jazyka, tam sme skončili na druhom mieste, no a po prvom a druhom kole po spočítaní bodov zatiaľ sme na prvom mieste. Ďalej prebehlo krajské kolo chemickej olympiády, ktorej sa zúčastnil náš žiak Slavko Vodna, ktorý vyhral okresné kolo, no a umiestnil sa veľmi pekne na krajskom kole, a to na štvrtom mieste, čiže stal sa úspešným riešiteľom krajského kola chemickej olympiády. No, naši žiaci, starší futbalisti alebo starší žiaci skončili vo futbale na druhom mieste. Mladší žiaci vyhrali teda okresné kolo vo futbale, skončili na prvom mieste a v regionálnom kole sa umiestnili na treťom mieste. No a skončilo sa aj Žarnovická liga vo florbale, kde naši žiaci skončili na prvom mieste a získali pohár riaditeľky školy. V súvislosti s jarným upratovaním, ktoré prebiehalo na všom meste Žarnovica minulý mesiac v apríli, sme mali vidieť množstvo pneumatík uložených vo veľkokapacitných kontajneroch, alebo len jednoducho boli uložené vedľa nich. V mysle zákona o odpadoch však odpadové pneumatiky medzi komunálny odpad nepatria. Aj v tom prípade, ak tie pneumatiky pochádzajú od občana. Preto si dovolujeme upozorniť všetkých konečných používateľov pneumatik na možnosť odovzdávania opotrebovaných pneumatik distribútorom pneumatik. Odpadové pneumatiky je možné bezplatne odovzdať v pneuservisoch, autoservisoch, predajniach pneumatík, pokiaľ sú vlastne označené tabuľkou alebo oznamom miesto spätného zberu odberu pneumatík. Spätný zber sa vlastne vykonáva bez viazanosti na nákup tovaru alebo služieb, alebo ako je bez ohľadu na značku pneumatiky. Najväčší výrobcovia pneumatík tak sa združili a založili takú prvú autorizovanú organizáciu s názvom ELTMA. ELTMA je vlastne nezisková spoločnosť, ktorá sa vlastne stará o zákonné povinnosti svojich účastníkov a takisto im vlastne ponúka aj bezplatné riešenie pre týchto distribútorov. Táto nezisková spoločnosť garantuje aj 100% spracovanie týchto odpadových pneumatík. Zoznam zberných miest má ELTMA
zobrazené alebo uverejnené aj na svojej webovej stránke www.eltma.sk, kde si vlastne nájdete príslušný autoservis, pneuservis, kde môžete odpadové pneumatiky bezplatne odovzdať. Zadaním adresy si teda zobrazíte najbližšie zberné miesto. Občania bez obav tak môžu do týchto zberných miest bezplatne odovzdávať nielen ojazdené pneumatiky, ale aj staršie pneumatiky, ktoré skladujú vo svojich garážach. Nemusia sa báť, zvoz týchto zberných miest je 100% garantovaný. Aj v našom meste Žarnovica sa nachádzajú 4 zberné miesta, ktoré sú združené v tejto neziskovej organizácii zodpovednosti výrobcu. A tam vlastne môžete tieto ojazdené pneumatiky odovzdať. Adresy týchto zberných miest v Žarnovici nájdete už na, ako som spomínala, na webovej stránke spoločnosti Eltma a tam sú vlastne vymenované tie 4 zberné miesta aj v našom meste. Ďakujem za pozornosť. No, na začiatku ja by som sa rád opäť pochválil ďalším úspechom našej najmladšej školskej kapely Limetka pod vedením pána učiteľa Zmoraja, ktorá sa začiatkom mája zúčastnila celoslovenskej súťaže školských kapiel v Novákoch pod názvom Novácky talent a na tejto súťaži získala vo svojej kategórii krásne prvé miesto. Takže deťurencom aj pánovi učiteľovi Zmorajovi aj touto cestou gratulujem a teším sa z tohto obrovského úspechu. Ďalej by som chcel oznámiť, že 25.5., to je na budúci týždeň, vo štvrtok budeme mať ďalší interný koncert tu v základnej umeleckej škole v hudobnej sále, a to o 16. hodine. No a na 1.6., na Deň detí, chystáme taký deň otvorených dverí vo výtvarnom odbore, kde sa budú môcť deti, rodičia a záujemci zoznámiť s našim výtvarným odborom. Čiže od 14. do 17. môžete prísť do našej základnej umeleckej školy, do výtvarného odboru, do ateliéru, kde pani učiteľka vás prevedie a ukáže, čo všetko sa u nás vo výtvarnom odbore robí a dá študovať, dá naučiť počas štúdia na tejto našej škole vo výtvarnom odbore. Takisto 1.6. nás prídu pozrieť do obeda deti z materskej školy, ktorým ukážeme vlastne celú školu, všetky odbory, ktoré tu máme, ako sa tu študuje. Takže tešíme sa aj na deti z materskej školy. No a rád by som oznámil takisto, že 6. a 7.6. nás čakajú prijímacie skúšky pre ďalší školský rok 2017-2018. Takže týmto zároveň aj pozývam všetkých záujemcov, ktorí by chceli študovať na našej základnej umeleckej škole od budúceho školského roku, že majú jedinečnú možnosť prísť sa prihlásiť teda 6. a 7.6. v čase od 13. do 17. hodiny tu v základnej umeleckej škole. No a viacej informácií sa dozviete na stránke mesta v sekcii oznamoch na začiatku stránky, kde je presne rozpísané, že čo všetko sa bude diať ohľadom skúšok a bude treba vyplniť aj elektronickú prihlášku, ktorú tam nájdete.